Hop. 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 Kde je môj malinký bubulko, malý? No, kde je bubulko? No. Ahoj. Čo povieš? Bubi. Čo povieš? Čo si povedal? Čo si to povedal? Ja nerozumiem. Bubi. Ale čo to má znamenať? Skús ešte raz. Bubi. Stávaj hore. Povedz, čo si to povedal? Povedz, čo si to povedal pred chvíľkou? No povedz. Čo to bolo? Bubík. Čo to bolo? Čo to bolo? Bubi. Poď sem. Poď sem. No povedz, čo to bolo? Tohto vrieska. Toto vrieska. Charlie? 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 Kde ideš, Bubi? Povedz, Bubík, čo si chcel? Čo si chcel? Čo si to chcel? Možno nadával.